Máte radi šperky? Ak chcete byť trendy, skúste menej tradičný spôsob ich nosenia na zuboch. Veru, čaru vyšperkovaného úsmevu podlieha čoraz viac ľudí, bez ohľadu na pohlavie. Naše najsexy dvojčatá, sestry Nýzlové, si vraj už bez neho nevedia život ani predstaviť. Taky to zvadajú, tak jej, čo to tam máš? Čo sa to leskne? Páči sa im to určite. Nie, teraz nebola reč o na prvý pohľad bujnejšom poprsí spievajúcich dvojčiat. Vylepšením totiž prešiel aj ich chrup. Ja som to videla jednej kamarátke, ktorej ocino je zubár a nám to nalepil. Zdalo by sa, že filozofiu vyrobené cez kopirák neporušili dvojčatá ani tento raz. Lenže nie je to tak. Jedna má priezračný kryštál nalepený na hrane a druhá v strede zuba. Že by sa odborník netrafil? Zubár mi to vybral, že kde mi to bude najlepšie držať, pretože ja som to chcela na opačnú stranu, lebo Veronika si to dala lepiť prvá, ale on mi to neodporúčil, lebo že tam mám nejaký hrbolček a mohlo by mi to odpadnúť. Paleta zubných šperkov je obrovská. Pre extravagantnejšie typy sú už 30 ročia k dispozícii napodobeniny zubných strojčekov z drahých kovov, ale americkí reperi. Väčšina ľudí však inklinuje k jemnejším tzv. Twinkles. Tie sú vyrobené zo žltého zlata, či momentálne viac obľúbeného bieleho zlata v kombinácii s kryštálmi či pravými diamantmi. Ono sa to inak krásne leskne, keď na to nejaký slnečný lúč sa nahodí, tak je to také, že úplne... Naša kolegyňa Michaela, ktorú zdobenie zubov očarilo počas pobytu za veľkou mlákou, sa rozhodla pre dva šperky súčasne. Hoci to nie je podmienka, pred ich aplikáciou si dala zuby ešte vybieliť. Na tie vybelené zuby krajšie vlastne vynikne ten šperk, je to také efektnejšie. Super, už len ozdoby chýbajú. Miška, vyberaj. Tak asi najviac sa mi páči toto srdiečko a potom tento modrý kamienok, dobre? Zákazníčky, ktoré majú napríklad vzťah k zvieratám, si dávajú často aplikujú napríklad delfín alebo motýla v tvare šperku, alebo potom existujú zákazníčky, ktoré sú napríklad poverčivé, tie si dajú na zuby aplikovať podkovu alebo štvor listok. Aplikáciu týchto zubných šperkov nie je potrebné žiadne vrtanie. Tieto zubné šperky nepoškodzujú sklovinu a dajú sa hocikedy odstrániť alebo vymeniť za iný druh, a to bez poškodenia zuba. Najskôr sa na zub aplikuje tekutina, ktorá pripraví tú sklovinu zubu na prichytenie toho šperku. A ten zubný šperk sa aplikuje pomocou malej kvapočky, takého špeciálneho lepidla, ktoré stvrdne pod vplyvom lampy. Trošku to vadí, na tom zube človek si musí na to zvyknúť, ale v princípe si myslím, že v pohode, dá sa to. Je to nebolestivý zákrok. Skvelé. Ide zhruba o 15-minútovú procedúru, ktorej efekt vydrží niekoľko rokov. Ja som spokojná, Daniela to už má celé 3 roky a mne to po roku a pol menili, pretože mi ten kamienok odpadol, ale zatiaľ ešte stále drží. Zubár, keď mi to druhýkrát lepil, tak sa smial, lebo mal tam aj taký čierny kamienok a že nechceš tento? To by vyzeralo trošku asi ako kás. Pokiaľ pacient dodržuje 100% hygienu, nemusí sa bať, že by nejaký kás okolo tohto zubného šperku mohol vzniknúť. Keď mi odpadne a neviem, čo budem ďalej robiť, či si to dám znova nalepiť, alebo si to nechám. Ja by som si asi dala znova, pretože ja som už na to tak naučená. Práve sa pozeráte na nálezy staré niekoľko tisíc ročí. Svedčia o tom, že zdobenie zubov vo všeobecnosti nie je novinkou. Za zmienku však stojí veľký americký hit, tzv. Tetovanie zubov. Ide o skrášľovanie umelými korunkami, na ktoré dentista nakreslí obrázok podľa želania zákazníka. Aj Briti si to dávajú robiť. S tým, že si to dávajú tam nejakú princeznú Dianu, alebo si tam dávajú Alžbetu II, alebo napríklad toho futbalistu Beckhama. Nuž, páni zubári, nezabudnite sa prihlásiť na kurzy kreslenia.